Wow, takže čus, vás vítam do mojho ďalšieho videa a dneska budeme hrať zase Ice a bude to part 2 a dneska budeme hrať na normál, lebo minulé časti trvali na easy, takže ideme na to, play. Ďalej. Dobre. Už vám túto hru nebudem vysvetľovať, že ako sa to hrá. Som vám to už minule vysvetľoval, takže... Ja idem vždy hore. Lebo je to lepšie. Čo není. Nič. Ďalšie izby. Kód. Oko. No. 7. V minulé časti, ako part 1, tam sme nazbierali iba 12, pretože sme mali na easy. Na easy treba len 12 nazbierať, na normal 20, na hard 30. Takže už aj plánujem part 3 na túto hru a to už budeme hrať na hard. Ale to ešte nie je isté, takže ešte sa netešte. Už sa tu všetko začína klepať, takže to znamená, že je tu u mňa hore a no tak 14. Povedať. Takže už musíme ísť dole. Kde je ona? Dole je. Teraz ešte povedeme, že kde ide. Išla do podzemia, takže... No, máme šancu. A ukážem vám aj dneska nejaké také dobré finty. Ako sa pred ňou skryť. To vás nechytila a to bude v podzemí napríklad. A ja to robím takto, že ja si radšej nechám istotu, že ma nechytí, takže sa skriem a ja si počkám, si ma vyjde hore a sa je to prejde a ja potom zidem dole pomaličky. Vidíte. Takže už. Run. Ojojoj, to nebolo dobre. Skryjeme ešte tuto raz. A teraz neviem, že kde je, či je hore, či dole. Išla do podzemia. Dobre. A keď vám povedať, ak chcete nazbierať všetkých 20, tak musíte ísť aj do podzemia, pretože nenájdete. Pretože ja som to už zistil, som to už stokrát takto skúšal, že tuto v strede a hore sú dokopy všetky mešce 18. Vždycky je to tak. A nikdy to nebude inak, lebo je tá rada spravená. Takže je to tak naskôr spravené, že vždy treba ísť aj do podzemia. Je na hovno. Teraz mám 18, áno, takže do podzemia, takže sa tu skryjeme zatiaľ, lebo neviem, že kde je, takže sa pozrieme, kde je. Išlo do podzemia. Aj vám teraz tuto dole v podzemí ukážem tu jednu skrýšu, kde sa môžete skryť. Ak ju môžete aj zbadať, že ak ju môžete vidieť, keď si už nikdy nevideli, tak sa tam skryte a môžete ju vidieť. Tam vás ona dostať nemôže, lebo ste tam skrytí, vy ju vidíte, ale ona vás nie. Ako napríklad tuto. Ale to není za dverami, ale máte priamy Full HD výhľad, keď mám tak povedať, Full HD výhľad a
A to nie dobre, išlo našle dole, otočilo sa. Takže ešte si počkáme. No. Kde je? Tu je v strede, teraz išla rovno. Nešla nikde. Ale nie, zase dole. Prečo? Pre Boha. Kde si zase? No to je ďaleko dole. To je volať ďaleko, pod zemi. Pod zemi. Ale už teraz dosť rýchlo behá. No lieta. Nemáme mi. Lavička. Išla hore. Dobre, teraz je to tuto. Tuto, pod týmito schodami. Choďte. A bežte troška. A už sme tuto. Takže už sme úplne ukrytí. Teraz si ju môžeme v kuse prezerať. Je najlepšie teraz iba takto toto čakať. No, ja to za to stojím, lebo som vám chcel ukázať túto skrýšu a ukázať vám, že to aj funguje. Áno, takže počkáme si na ňu. Alebo asi vám to strihnem, lebo treba si naschvál, ale nie. Pozrite. Ona vás vôbec nevidí a ani keď ide naspäť. Ona keď vyjde hore, tak ja zdúcham. Staje to. A idem to hľadať. Ďalšie. Vidíte, hnusný psi. Dobre. Potkany. Pre Boha. 19. Prosím, tu je ešte jeden. Nie. Tu je ešte jeden. Áno. Zachránený. Máme všetkých 20. A ja idem naspäť sa tam skryť do tých schodov. Pretože tam, keď ona zíde. Tam je najlepšie, teraz je dole. Nie. Kde je? Tu je u mňa dole. Áno. Keď sa tam skryjem, tak počkám, s kým ona tu ide dole. A potom ona ako ide dole. Ja vyjdem rýchlo hore a do únikových dverí. Kde je? Nie, je dole. To bude ťažké. Lebo už to dlho hráme, tak je stále rýchlejšie a... Tuší, že som tu, volade. Lebo sa tu dole moce. Ježiš, sa tam bojím. Potrebujem oko. Nemám oko, nemám. Ježiši Kriste. Nie. Už spieva. Nie. Sa trasie ešte tu. Ešte je tu. Choď už head. Nie. Nie, naspäť. Boha.
No ľudia, neviem, či sa to dneska dohráme. Nie. Tak dneska to asi nedohráme. Že sa s vami asi lúčim. Prepáč, že som to nedal. Takže part 3 bude asi zase na normále. Takže si musíme potom v tom videu už švíhať troška. Pretože on je už strašne rýchla, už tuší, že on tu dole a skúse tu. Takže to je všetko v toto video. Dajte like. Dajte prosím odber. A po prípade, ak chcete nejaký komentár, tak dajte aj komentár. Pokritizujte za to, že som to nedohral. Nevadí. Dúfam, že vám to nevadí. A čaute ľudia a vidíme sa, no počujeme sa v treťom parte na túto hru. Bude asi aj štvrtý, takže čau.